Čiže keď človek sa dostane k dianetike a začne ho študovať, tak začne rozumieť tomu, ako funguje ľudská myseľ. Potom sa stanú dve veci. Hej. Môže si pomôcť sám sebe vyriešiť nejaké problémy. Alebo druhá vec, tým, že porozumie tým veciam, ako funguje ľudská myseľ, tak môže pomôcť svojmu okoliu. Ja som sa vytrénoval v tomto duchu, aby som naozaj vedel viac pomáhať ľuďom. A dá sa to pomôcť úplne jednoducho hoci komu. Hej, prišiel jeden kamarát, ktorý prišiel o peniaze v nejakej práci a bol nešťastný, nemal chuť do života. A tým, že vy viete, ako funguje tá ľudská myseľ a viete, čo sa mu udialo, tak vy viete, čo sa ho máte opýtať. A vďaka tým otázkam sa človek skutočne pozrie na ten problém a platí pravidlo, že keď sa človek pozrie na skutočný problém, tak ten problém zmizne. To je, keď automechanik príde k nemu nejaké auto, hej, tak proste ten problém je dovtedy problém, kým človek nevie, ktorá súčiastka je problém. A keď zistí, ktorá súčiastka je problém, tak zrazu ten problém zmizne. A tak to jednoducho funguje aj s ľudskou mysľou. Takže vďaka tým otázkam vy viete tomu človekovi ho nasmerovať na určité veci, ktoré mu to nešťastie alebo tú zlú emóciu minimálne sa mu zmierne a bude sa cítiť lepšie a bude mať viac chuť zase niečo zvládať. Hej. Čiže to nie je o tom, že človek tu musí zomierať a takýmto ľuďom pomáhať. Hej, to už je môžem povedať dosť neskoro. Ale tu je kopec ľudí, ktorí sú naozaj nešťastní, ktorí sa boja začať nový projekt, ktorí sa boja rozprávať k ľuďom, ktorí nevedia zarobiť peniaze, ktorí majú, že jeden môj kamarát musí sa za každým rukavice, lebo keď si nedá rukavice, tak sa mu vyhádzia také plusgiera na ruky. To všetko je len psychosomatická choroba alebo niečo, čo spôsobuje myseľ telu. Takže takýmto veciam vy viete pomôcť. Jedna kamarátka tá mala veľké problémy, keď mala dostať raz mesačne svoje dni, tak proste chodila vždy sanitka po ňu. A po pár hodinách tejto terapie sa toho zbavila. Hej, takisto kopec iných takých zázrakov, ktoré to aj nechcem rozprávať, lebo proste to bude až neuveriteľné. Ale naozaj problém je ten, že ľudia nerozumejú tomu, čo je to myseľ a nerozumejú tomu, ako vplýva myseľ na telo. Hej, a toto na kopec odpovedí dostanete práve v tejto knihe Dianetika. A ja to každopádne len môžem všetkým odporúčiť a zaželať, nech sa im v živote darí.